Ahojte dievčatá, chlapci, zase sa vám prihováram, prajem pekný deň. Dneska by som sa venovala takej téme, ktorá sa volá, že nevera. Veľa žien a veľa mužov s takouto vecou veľmi v živote trpia a osobne ja som zažila tiež niečo také. Chcela by som vám povedať, prečo vzniká vo vzťahu nevera. Prvou vecou, ktorú by som asi tak povedala, je to väčšinou samými vami, tým, že sa o toho partnera bojíš a nedôveruješ mu. Druhý dôvod by som povedala taký, že niekto niekomu dôvod aj dal. To znamená, ženy chodia odhalené moc, chlap zistí, že ide s ňou von a pozerá po druhom človeku. Potom zase žena zistí o vzťahu chlap, že není s ním s niečím spokojná, ona niečo zistí a není sú v poriadku. Ale najviac, čo si ja myslím, je jedna takáto vec. Nevera niekedy vzniká, pokiaľ je vekový rozdiel u dvoch ľudí moc veľký. Povedzme 20 rokov je rozdiel medzi nimi, áno? Tak vtedy môže vzniknúť nevera, kedy chlap zvykne byť už slabší a žena to zistila až neskôr, že jej to už vlastne nevyhovuje, pretože nestíha to, čo by ona mala ešte vlastne vo svojom tele, kedy ona ešte potrebuje byť viacej vybúrená. Zo začiatku to bolo iné a potom to pokleslo, pretože už bývajú spolu 2-3 roky a tak a proste to zoslablo a bohužiaľ ten muž už nevie spraviť to, čo by ona potrebovala. Čiže začne tam žiarlivosť a začnú tam rôzne zlé veci. Čiže na vekovú hranicu si musíte dať určite pozor, aj keď hovoria niektorí, že vek je len číslo, stávajú sa aj tieto veci. Ďalšia vec, kedy nevera vzniká, je vtedy, keď v domácnosti není pokoj a kľud. Chlap ide niekde tam, kde je lepšie, ako stretne milúčku ženu, s ktorou sa dajú do reči a spraví neveru a aj oľutuje. Alebo potom sa môže stať, že sa už nevie vrátiť do toho vzťahu, pretože tomu viacej chutí, tam ju viacej niečo vyhovuje a zistí, že tam je aj lepšia povaha. Niekedy potom je taká nevera, kedy nevera upevní ľudí, ale ja stále hovorím, že aj keď ich to upevní, nikdy to není už také ružové. Potom sú nevery, o ktorých žena alebo chlap teda vôbec nevedia, áno, a stane sa a žena to a napriek tomu zistí nejakou intuíciou, čo cíti, alebo sa ten vzťah tak zmení, že tá žena to zacíti, ale aj ten muž a nevedia si k sebe už nájsť cestu. Ale ja čo hovorím, ten najdôležitejší faktor, kedy vzniká nevera, tak vám poviem kedy. Nevera vzniká, poviem vám kedy. Žena je slabšia, chlap je silnejší. Žena nechce toľko, koľko chlap. A niekedy to je opačne. Potom som zistila, lebo však máme kamarátov, kamarátky, niekedy príde aj táto téma, kedy sú ženy, ktoré ja toto nerobím, ja s týmto nesúhlasím, on chce toto, ona chce aj toto a zase muž povie. Ona v tomto mi nevyhovie, toto ona nerobí, táto zase robí, áno. A potom sú aj tie porovnávanie s tým minulým vzťahom. Viete, že na začiatku ako tak, ale po takých 2-3 rokoch, niekto aj po 8 sa stále milujú stejné a stále to je dobre, toho práve že najviac pritiahne, áno? Ale poviem jednu vec. Ja ako žena, ja to poviem na rovinu, ja sa to nehamím. Ja poviem pravdu, ja sa prispôsobím k všetkému. Mne to chutí proste. Ja sa nehamím to povedať. Ale hovorím, pozor, nie sú všetky ženy, ktoré sa prispôsobia k tomu a sú proste také ženy, ktorej toto nevyhovuje. Nijako. Ona je z toho nešťastná, že to vôbec musí spraviť. Áno? A potom pozor, sú chlapi, kedy žena niečo chce a chlap toto nerobí. Alebo to dokonca, ja to poviem na rovinu, nevie robiť. Takže niekto si povie, že prečo potom išiel tam, prečo ona išla tam, prečo ten povie, že tá je lepšia, aj keď ona je škarečia a ju miluje. Veď pre Boha živého, však ten môj bývalý si našiel takú škaredú ženu. Predsa sexuálny apetít pritiahne každého.
A pokiaľ niečo chutí riadne, tak ten chlap nepozerá, či má žena takýto nos, alebo krivé oko, alebo menšie rameno, alebo aj baculatá. Jemu nevadí nič. Jemu niečo tak chutí, čo mu vyhovuje. Lebo veľa ľudí vlastne v tejto sexuálnej stránke majú katastrofálny problém. Naozaj. Žena sa vyspí s jedným chlapom a povie nikdy v živote viac. Lebo poviem vám pravdu. Niekto hovorí, to je o veľkosti. To není o veľkosti vôbec. To vôbec není o veľkosti. To je o tom, čo ten človek dokáže spraviť. A to môžeš vidieť, to pozor, niekto po prvom povie, to sa nedá zistiť. Áno, niekedy prvý ten sexuálny apetít, áno, vy vlastne pri tom prvom pohlavnom styku, áno, vy to nebudete vedieť ešte. Naozaj niekedy je lepší ten tretí alebo piaty. Ale nehovorte mi, že po mesiaci niečo nevidíte. Buď sa s tým zmieríš, že áno, bude to takto, ale musíš rozmýšľať aj do budúcna. Či ti to takto bude vyhovať aj za 8 rokov. Lebo niekedy niekto má iný vyvinutý systém, kedy niekto potrebuje veľké mazlanie, niekto vôbec nepotrebuje mazlanie, niekto potrebuje surovosť, čiže zapojí jemnosť so surovosťou, áno, ale takou jemnou, hravou, áno. A niekto potrebuje neskutočnú vášeň, teda, áno. Niekto potrebuje telo, niekto potrebuje svetlo, niekto tmu, áno. Niekto používa krémy, rôzne hračky a všetko. A nakoniec žena zistí, že ju to nebaví. Ako keby to bolo stále to isté. Pretože nerobíte pri tom masáž, nehráte sa pri tom, nie ste dobre naladení, pretože jeden len chce a ten druhý teda akože ide k tomu. Ale nie je to ono. Potom to robíte stále na jednom mieste. Je to otrepané. Čiže musím niečo vymysleť. Nie len chlap, nie len žena. No a potom samozrejme niektorý chlap si myslí, že však ale ja robím všetko, čo môžem. No nie je to pravda. Nie je to pravda. Neuspokoja ženu. Žena chlapa neuspokojí. Není to ono. Niekto chce ráno, niekto zase ráno nechce. Niekto chce po obede, ten zase po obede nechce. A potom sú takí, ktorí sú ráno, na obed, večer, medzi tým. Čiže aj to by ste mali poznať. Na niekom to že vraj dokonca aj vidno a na niekom ne. Viete, niekto vyzerá tak úplne obyčajne, no aj to katastrofa. Áno? Dokonca muž sa takého niečoho zlakne. Čo nechápe, on predtým bol, povedzme, urobil to 2-krát do týždňa. A stretne ženu, ktorá to chce 5-krát do týždňa. Hej, rozumiete? Takže aj toto si musíte pozrieť a neverí vlastne vznikajú podľa môjho názoru pretože už není taká chuť, nevytvoríte takú chuť a robíte stále tie isté veci, nikam nechodíte a niekedy si dáte takú dlhú pauzu, že ani neviete, že váš partner už ráno by sa miloval. Alebo to chytí v robote. Pretože ty sa mu nevenuješ. Samozrejme, že keď žena je po operácii alebo naozaj má nejaký problém, no, tak má problém tá žena, sme tolerantní a tak. Aj tak sa dajú robiť iné veci. Ale hovorím, čo ja poznám ženy, chlapov a neviem koho, tak veľakrát mi žena povedala, veľakrát mi chlap povedal, no to je neuveriteľné. A sú len takí, čo ju vyslovene, keď toto mu bude sedieť, on pre tú ženu všetko spraví, lebo vlastne sexuálny apetít, áno, ja to hovorím apetít, ale pohlavný styk, vás prisunie, pritiahne vás k tomu. A hovorím, toto sú také veci, že by som musela detailne niečo rozobrať, čo nechcem, ale hovorím, potom sú chlapi, ktorí sú len veľké prsia. Potom sú chlapi, čo chcú veľké boky, veľký zadok. Potom sú ľudia, ktorí len jednu polohu. Tej žene to nevyhovuje. Proste mala som pár vzťahov, nehovorím, že ich bolo tisíce, áno. A keby som ja mala povedať, čo v tomto by som ja povedala, tak hovorím túto jednu vec a tá je takáto, že nevera vzniká niekedy aj s tým, že vlastne vy si nedávate pozor na začiatku, čo vy nerobíte, čo vy nechcete, alebo zistíte, že váš partner niečo nerobí, alebo až moc robí.
A to je tiež o niečom svedčí, že teda toto si v tomto nerozumieme. Lebo hovorím, to je vlastne tiež všetko v hlave. Ako myslíš, tak je. Ty keď vliezaš do postele, Bože, zas to je také isté, už nech vleze zo mňa. Alebo niekto dokonca dáva pozor, aby sa niečo nepošpinilo. No tak to už ako nerozumiem vôbec. No tak ľudia sú rôzni a preto nevery vznikajú, pretože on vlastne ide za tou druhou ženou, ktorá mu dopraje. Ktorá mu splní všetko to, čo chce. A potom sú takí muži, ktorí sú starší, áno, a aj má mladšiu ženu a ešte si nájde mladšiu. Nie preto, že by ju miloval. On si dokazuje, ja ešte mám na niečo. No a potom hovorím, keď sú zlé vzťahy, akože doma, že už sa to nedá zachrániť a vie, že tá žena nechce, tichá domácnosť je, urazila sa na mesiac, on to určite spraví niekde inde. A vlastne rozvody, keď si zoberete, o čom sú rozvody, tak rozvody väčšinou súdkyňa má nejaký alkohol a väčšinou je to nevera. A možno niečo malinké iné, áno? Ale neverí sú to. Lebo tí chlapi vidia niečo iné v tej inej žene a zase ten chlap si tiež by mal uvedomiť, pretože veľa chlapov si naozaj hovorí, že ja aj to robím, ja som perfektný, ale niekedy to není ono proste. Mali by sa ľudia ani neže dohodnúť, ono by to samé malo vzniknúť. A väčšinou to vznikne čím? Tým, že sa ľúbia, ťahajú, nechcú byť bez seba a tak. A už keď je to aj také, že naozaj, že už sme spolu 8 rokov, tak aj po 8 rokoch si idem niekam. Niekam si ideme, zmeníme niečo. Jeden druhého pohľadkáme. Lebo viete, keď už niekto povie, že ja to beriem ako potrebu, poslúž si, no tak to je katastrofa pre mňa. To na čo si tam, čo tam vlastne robíš v tom vzťahu? Ako nerozumiem. A je pravda, potom sú ženy také, čo sú po prechode, alebo majú nejaké problémy, alebo chlap mal zlú skúsenosť, hej. Ale to si tiež treba uvedomiť, pretože tuto vznikajú potom strašne veľké problémy. A musíte o tom aj niečo vedieť. Samozrejme, tak na začiatku, keď sa s niekým zoznámim, tak neviem sa opýtať, počúvaj, aký si v posteli. Ale hovorím, keď niečo nesedí, treba od neho odísť a hovorím, dneska nájsť taký vzťah, kedy chlap ľúbi alebo žena ľúbi, je naozaj dosť ťažké, ale vždy sa ešte nájde, vždy sú ešte tí dobráci, vždy sú takí, čo všetko uznajú a potom je aj taký vzťah, kedy sa nájdú tí dvaja a jeden bohužiaľ skončil, kedy naozaj skončil, že vôbec už nepôjde absolútne nič, tak v takom vzťahu potom žena a chlap sa musia porozprávať. Pretože tam si nemôže niekto povedať, že ja som starší a budeš pri mne aj tak a žena je mladšia a tam ako, čo sa potom dá robiť, áno? Alebo chlap si povie, že ja som skončil, tak čo teraz s tou ženou a ešte bude byť, zabíjať, nazabíje ju pomaly, že nebudeš s nikým a to sú také veci, kedy dneska už niektorí chlapi dokonca použijú ako keby nejaký prípravok, áno, ako tabletka, niečo, ale to tiež je také ako keby škodné, áno. Čiže si musím uvedomiť, že čo vlastne si môžem dovoliť, áno. A to tiež nemôžem stále. A keď si zoberete, že niektorý chlap, ani to ženy nevedia, prejde nie na mladšiu, ale niekedy na staršiu ženu, ktorá je už skúsenejšia. A celkovo my ako ženy by sme mali byť v posteli trošku ako také tigrice. Nie, že ležíš a čakáš. To je ďalšia vec. A potom vytvorím pre toho chlapa tiež niečo, musíš vedieť vymysleť. Nechcem hovoriť čo, lebo však to sú katastrofálne veci, áno. Bo každý je v tej posteli iný. Niekto je v posteli, ja som princezna teraz. Druhá je v posteli aniel. Tretia je v posteli, ja neviem, nejaká lastovička, áno. Čiže každý nejak ináč to nazýva, áno. Každý si niečo povie, áno. Ale hovorím, že takisto neviete, keď idete k posteli, čo chlap zbadá na žene. Pretože som počula, viete, že dneska je 21. storočie, chlap vyzliekol ženu a utiekol. Nebudem hovoriť kvôli čomu, áno. To som len počula, ale stávajú sa také veci. Potom niečo sa mu nezapáči na tom tele a potom žene sa niečo nezapáči. Potom sú chlapi, ktorí majú
no, nechcem ani povedať proste niečo, čo si myslia, že áno a proste žena pomaly dýchať nemôže a ja neviem, proste niektorí naozaj, že proste sa povie teraz, že ale mňa nikto nič nemusí učiť, že ja už som mal 6-7 žien alebo aj 10. Ale on si myslí, hovorím naozaj, že on je niekto, ale on nepozerá, lebo každá žena je na niečo iné aj inde má proste niečo, čo treba nájsť, čo treba vychutnať, vymysleť a verte tomu, že bola aj taká situácia, kedy žena povie, že vieš čo, mne jeden chlap nesedeli sme si postavou, áno. Potom jedna povie, no vieš čo, mne nesedel, pretože on mal také veci, čo sa naozaj nedajú zvládnuť. Potom sú chlapi, čo naozaj zlikvidujú ženu. Tak proste trošku sme v tomto aj tolerantní, áno? No, takže všelijaké prípady sú, ale ja hovorím, treba chlapa vykúsať, vyhladkať, vymasírovať, skákať na ňo, boskávať ho, ale nemôžete zase robiť také niečo, že sa nasíti a potom mu je zle. Musíte vedieť aj niečo tak, jak korigovať. Hej? A naozaj vyskúšať iné veci a keď je tam láska, vždycky bude mať na vás chuť. Lebo ne každá žena je stejná, ne každý chlap je stejný. Takže vieme, že tento a sú ľudia, ktorí naozaj, že ťažká krasavica žena si našla tak škaredého chlapa, ja hovorím škaredý, popri tom nikto na svete nie je škaredý, lebo každý má niečo do seba, aspoň len trošičku, hej. Hubu trebárs, alebo ja neviem, nos má pekný, alebo oko má pekné, to je jedno, niečo je na ňom pekné, zaujímavé, hej. A tá žena, každý pozeral, však pre Boha, ty môžeš robiť modelku, to čo máš pri sebe. A ona povedala, Ježišmar, on keď ma pomiluje, ja zabudnem na všetko, hej. Proste, že ona ho milovala vyslovene, toto ju pritiahlo a ona povedala, ja som to našla až v 50-ke. To, čo som originál potrebovala, no. A koľko chlapov povie, že bože, však ja som mal 19 žien, toto žiadna nerobila. To čo máš v sebe? A takisto chlap, áno? Lenže hovorím, že ľudia sa dneska pozrú na typ a tú obyčajnejšiu si niekto ani nepozrie, alebo nepozrie si ani tú vymalovanú, niektorá vymalovaná zase a vyslovene nejaký typ nejaký. Není to taký typ, aký by človek chcel, áno? Lebo ty to nemôžeš posúdiť podľa postavy. Jedna žena povedala, no ja posúdzujem mužov podľa výšky. Podľa výšky? Som ho sprostila. A nakoniec to nie je pravda, lebo ty ho nemôžeš posúdiť, ty mu nemôžeš predsa vidieť, že čo on má, aké chúťky. Lebo určite ste stretli nejakých ľudí, ktorí proste ste z nich osprostili, že čo to je, čo to robí, alebo ako sa k tomu priblíži. Ale hovorím, niektorí sú takí, ktorí sú nápodnosť od tej druhej ženy, alebo od tej bývalej predtým. Tak ale táto není taká. Áno? A teraz si zoberte, keď ty chceš naozaj vyslovene takéto kozy, tak potom, keď sa stretneš s tou ženou, tak s tými malými už nesúhlas. A potom, keď ty chceš veľký zadok, tak si pozri takú, čo má veľký zadok. Lebo nemá každá rovnakú postavu, rozumiete? Jedna má neskutočne krásne nohy, druhá má neskutočné pery, ďalšia má krásne prsia. Čiže musíš vidieť toho človeka, áno, a musíš rátať aj s tým, že má nejaké sadlo už aj nejaká žena. Áno, však proste trošku už aj pribrala. A keď ty chceš naozaj tip-top, tak chod najprv do zrkadla ty a pozri sa, ako vyzeráš. Lebo hovorím, niekto nevie oceniť a nepozná tú hodnotu tej ženy. Lebo ty, keď budeš mať dobrú ženu, nehovor mi, že vy si nebudete nejak v sexuálnej veci rozumieť. Však jeden druhému si aj povieme, že žena sa to hanbí povedať, chlap to nechce povedať, nerozumejú si, radšej sa pohádajú kvôli tomu. A ty to a ja zase to. Áno, a potom sú neverí. A dokonca také neverí, čo nevedia ani chlapi, ani ženy. Tá žena to ide spraviť. To je katastrofa.
To ani neviete, čo si robíte. Pretože tam vzniká taká vec, kedy ono sa ti to, niečo ako bumerang, áno, a keď už ne v tom, tak možno sa ti to ako keby zakódovalo do tela, ty to nevypúšťaš, nepovieš to a to je to zlé. A dávajte si pozor na kamarátov a kamarátky. Lebo máš kamaráta, ktorého poznáš 1500 rokov, áno, príklad hovorím, áno, a ten sa pozerá na tvoju ženu. Máš zase kamaráta, kamarátku, a jak sa hovorí, kamarát taký rád. Vážne, neviete kto, kedy a čo sa stane. Čiže podľa môjho názoru nikdy s nikým nebývaj. Keď niekam ideš, tak si to kontroluj. Pretože nevieš, kto čo povie tej žene, nevieš, kto čo povie tomu mužovi. A proste tá sa má doma zle a vidí váš dobrý vzťah a naruší niečo. Toto sú aj nevery, kedy ti prebere vlastná kamarátka chlapa. Niečo mu zle o tebe povie. Ty sa s ním pohádaš, ona to vtedy využije. A kamaráti, príde kamarát kamarátovi. A takú vec spravíš, dovidenia. Posľubuje dokonca žene všeličo. A tam má problémy, zasa nevera vznikne. A potom sú, hovorím, také, kedy žena odíde, áno, a stala sa nevera, áno, ale aj muž spravil neveru. A oni sa stretnú po 3 rokoch, vrátia sa a žijú spolu. Ale není to úplné už. Není to úplné. Vrátili sa kvôli deťom spolu a samozrejme ten prvý mesiac to bolo ešte také, onaké, ohovárali tamtých zase, čiže zase tých kritizovali a tak. A keď sa už aj s niekým rozídete, hovorím, ja som žila 8 rokov s chlapom a mne keby niekto povedal, však si žila s narcisom, čo na to povieš? A ten bol aj taký, aj onaký, ešte ma aj podviedol, aj všetko. Viete čo, ja neľutujem. Z jedného dôvodu. Ja som sa síce veľmi trápila, mňa to veľmi bolelo, mňa to úplne položilo, ale poviem už teraz inakšie hovorím, mňa to posunulo a ja si myslím, že keď chceš spraviť neveru, tak choď, ale ja už by som to určite dopredu cítila a pokiaľ ťa naozaj chlap miluje a naozaj ťa chce a vie, že konečne už máš budúcnosť, že dožijem s touto ženou, nebudem sa ja už nikam posúvať a mám nejaký vek a ten vzťah je dobrý, tak si ho udržte. Skúste spolu prekomunikovať aj vlastne pohlavný styk. Musíte pochopiť, že tebe toto vyhovuje, jej ne. Jemu zase toto vyhovuje, jej ne. Áno? Vždy opačne. Chlapovi nevyhovuje to, čo žena robí, žene nevyhovuje to, čo chlap robí. A pokiaľ si nerozumiete, skorej ukončite vzťah. Áno? Lebo príde doba, kedy človek nemá chuť, sú nejaké starosti, problémy a tak. Ale hovorím, aby zase ste išli von a pozerali sa na niekoho iného za to, že tvoja žena momentálne to alebo to, dokonca vieme, že chlap nevydrží, áno, alebo žena niečo, áno, tak on povie, no tak tých 7 dní, 4 dní, to je strašne veľa. Takže on ide niekam inde. A veľa žien a veľa chlapov zanedbáva proste aj túto vec. A proste keď toto je zanedbané a potom niečo vonku vidí, ani neviete, či v robote, na toalete, u lekára, v obchode, chytí ho proste to, že on potrebuje. A on príde domov, možno, že aj ženu pohľadka, žena odhrnie rameno. Nie. Vážne. Povie nie. Pretože oni sú pohádaní, ale ona ani nevie, čo on má v sebe. A on zase nevie, čo ona má v sebe. Ona aj žena niekedy čaká a pozerá, že či niečo sa vyvinie, viete. Ale nejde to, pretože oduté huby, tichá domácnosť a podobne. Čiže nevera naozaj veľmi bolí, ale ja hovorím, buď nevera ťa upevní ten vzťah, alebo to už ostane celý život také, že keď sa niekedy pohádate, sa to vykričí, alebo potom nevera ti ukáže, že v tom vzťahu vôbec nemá žiť, toto ti bude už na celý život dobre, áno,
alebo ti ukázala niečo aj také, kedy ty si bola zanedbaná žena, ty si zanedbala manžela, ty si sa nestarala a má ti to niečo ukázať, aby si sa zmenila. Dokonca ťa to naučí niečo. To znamená, naučí ťa čo? Ukáže aj ja som niekto, že mám hodnotu, mám sebelásku. Áno? Verím si. A potom sú aj také ženy, ktoré celý život žijú vo vzťahu, kde muž ich podvádza, ale ona sa za žiadnu cenu nerozvedie. Ona povie, však ja som vydatá žena a tá druhá je len tá. Áno? No. Lenže ja by som s takým niečím nežila. Viete, ale nakoniec tá žena povie, aj tak sa ku mne vráti. Ona bude vždy chudera, pretože môj manžel sa nerozvedie a keď si užil, tak OK. Takže hovorím, všetci ľudia na svete máme inú otlačku prstu, áno? Čiže každý sme nejaký. Potom sú páry, ktoré si porozprávali takú vec, že vieš, mne to, on jemu to a urobili tak, že si povedali, že budú mať ďalší pár. Áno? Čiže žijú akože tak, že si to povolia. Oni sa nerozídu, nechcú sa rozísť, áno? Ale majú aj iné páry, áno? Alebo len jedna žena príde, len jeden chlap. Na toto som vždycky ja pozerala, hovorím, toto ja neviem, či by som dokázala, tak. Potom poznám a počula som dokonca, že žena má 2 chlapov a ten druhý to vie. Potom sú tie nezáväzné vzťahy. Ale tam má chlap ženu, alebo žena má muža. Takže predsa v tejto veci by som povedala, že ja celkovo hovorím tak, že partner by mal byť s jednou partnerkou a mali by spolu žiť. Všetko by si mali povedať, keď je nejaký problém, dáme si chvíľočku pauzu, treba zmeniť prostredie a treba jeden alebo druhý, aby niečo vymyslel, pretože striedanie partnerov, nedaj Bože ešte aj bez kondómu, tak to sú väčšinou pohlavné choroby, ktoré sa môžu preniesť, povedzme si taký, ja neviem, herpes alebo nejaká iná choroba, čo to môže spôsobiť. Čiže ja hovorím, že treba dať pozor na takéto veci, lebo ja si neviem predstaviť, že by som vliezla do postele ja s niekým len tak, áno, lebo zoznámite sa s niekým, ale určite rozhodne záleží aj na tom, že keď ste sa rozišli s partnerom od tej doby, koľko ste boli sami, áno, alebo keď už bola tá nevera, áno, či ešte potom niečo sa stalo. Čiže toto sú tiež také veci, kedy veľa ľudí už potom nedôveruje a tak, lebo povedzme si aj o tých nákazách. Nakazí sa žena a chlap to zvaľuje na ňu, on zase na ňu, alebo nevedia, čo je. Ale lekár vám už v dnešnej dobe potvrdí vlastne kompletne všetko. A ja viem o tom, že teda už keď chceš naozaj s touto ženou neostať, buď sférový, vieš čo, odchádzam. Môj názor. Hotovo. Lebo zraniť ženu a zraniť chlapa, vy neviete, jak to na niekoho pôsobí zle. Pôsobí to na ňo proste katastrofálne. Naozaj katastrofálne, kedy ten človek si povie, on s tým nevie žiť, on potom ide do druhého vzťahu a do toho druhého vzťahu, keď vchádzate, keď vám to tá žena povie, čo ju najviac bolelo, tak verte tomu, že to je veľmi dobre, aby to ten druhý chlap vedel, aby to vypočul. Pretože tá žena neskutočne, ale neskutočne trpí. Naozaj, potom sa aj bojí do nejakého vzťahu ísť. Naozaj. A niektoré ženy už povedali, nechcem pekného chlapa. Tá zase povie, no ja by som so škaredým nevedela byť. Ja nechcem pehavého, ja nechcem takého, aby mal okuliare. Takže boja sa ľudia, strašne sa boja proste, prepáčte, strašne sa boja, strašne sa boja a hovoria si, že nie, že už ja takýto vzťah ako nechcem. Takže ja neviem, ja by som na to povedala jednu vec, nevera naozaj veľmi bolí a
ja si myslím, že už keď chlap si nerozumie so ženou a vie, že už to nebude v tom vzťahu nikdy akože v poriadku, nedokáže to nejak napraviť, nejde mu to už znútra nejako, tak idem z toho vzťahu preč. Lebo viem, že ja keď som mala s niekým ešte 10-15 rokov žiť a stále sú tam problémy takéto, že ma bude podvádzať, tak ja okamžite z toho vzťahu vycúvam ahoj. Mohla by som mať aj 10 detí. Proste nie. Toto je pre mňa také, že už keď sa chlap bude pozrieť, pozri sa. Naozaj, kúkni sa na tú druhú. Vážne. A ani by som mu to už, jak volá, keď som začala mu nadávať po ceste, že áno, kam kúkaš, deti išli oči, ale také, nie. Kúkni sa. Kúkni. Pretože ja si poviem, ja mám to svoje sebavedomie. Keď sa ti ja nepáčim, choď. Naozaj. Pretože ja hovorím jednu vec. Navarím, upracem, pomilujem svojho manžela, poboskám ho, porozprávam sa s ním, nebudem na ňo nadávať, prispôsobím sa mu. Naozaj, keď niečomu už nebudem rozumieť a nebudem sa vedieť prispôsobiť, tak poviem, vieš čo, nemám na to, toto ja nie a tak. Ale aby som ja žila s tým, že on ma bude stále podvádzať, alebo nedaj Bože, ja v tom vzťahu sa nedaj Bože začnem tak trápiť, že mne začne psychika toto robiť hore-dole, tak ja vám poviem na rovinu. Psychický problém v hlave, keď sa človek trápi, to vám robí všetky choroby, ktoré existujú. Úplne vás naruší chlap. Žena s chlapom žije 15 rokov. Po 15 rokoch od neho odíde a potom povie: no odišla som, pomaly som zostarla, už ani pes po mne nekúka. 15 rokov tolerovala niečo. Takže ja viem, že ľahko sa mi to rozpráva, tie ženy majú ťažké problémy a hľadajú radu, ale zatiaľ, keď som niekomu povedala niečo, lebo chodia ku mne, nemám ako kamarátky nejaké, ktoré len radu pýtajú, alebo susedia, alebo poznajú ma veľa takých, že z rodiny niekto, dcéry sa ma opýtajú, ich kamarátky sa ma opýtajú, ich kamaráti sa ma opýtajú ako dcériny, čo dcéry majú väčšinou veľa kamarátiek a kamarátov a niečo sa ma opýtajú, ja pozriem sa na človeka a mu hneď poviem: môj zlatý, ty si toľko problémov povedal, že ja sa ťa spýtam jednu vec. A ty takto chceš vyzerať aj za rok? Veď ty stále tvrdíš, že tá žena má chybu. Tak ty mi chceš povedať, že ty nemáš žiadnu. A tam sme zistili, že proste, keď som mu vysvetlila, že on sa má zmeniť, tak ostal taký mimo. Dokonca jednému chlapcovi som povedala: vieš čo, ja u teba vidím, že ty si nešťastný doma. A prečo ty tam žiješ? Ty sa nevieš osamostatniť. Uvidíš, jak ti bude dobre. Čo kam položíš, tam budeš mať. A nájdeš si frajerku, nájdeš si ženu. Tam, vieš, tam, kde budeš, tam ti tí druhí budú už niečo hovoriť. Lebo, viete, vy keď už aj s niekým žijete, s nejakou ženou, áno, a vy si idete niekde do podnájmu, kde ďalší je nejaký pár, alebo bývate u rodičov, alebo u niekoho, to sú problémy. Lebo viete, niekto spí dlhšie, niekto má takú prácu, niekto má, povedzme, ja neviem, že taký ranný rituál iný, áno. A ja si myslím, že chlap a žena, aj toto sú také veľké veci, kedy niekedy sa majú radšej, keď žijú oddelene. Že sú spolu, len sú oddelení, nie sú v jednej domácnosti. Lebo niekedy začnú žiť spolu a ako keby si liezli na nervy. Tak samozrejme, že keď budú žiť v jednej izbe, no to je niečo strašného, viete, tam není priestor na, bo jeden sa učí niečo, druhý si klepe na počítači, to je také o ničom. Ja by som skorej povedala, že už keď sa rozhodnú spolu žiť, dobre si treba rozmysleť kde a treba mať aj na tomto dohodu. Ale hovorím, ženy, verte tomu, keď dojde domov váš muž, venujte sa mu naplne. Jak napríklad ja dneska, nikto nepríde, ale robím perfektnú sviečkovú. S takou knedlou. Chlapovi by som asi aj 7 knediel dala. Ja, vážne, neviem, či by zjedol 7, ale keby zjedol 7, ja by som bola rada, pretože ja 7 nesiem, takže ja by som mu zo 7 minus 5 dala ešte 5, mne by ostali 2. Čiže koľko by ich mal dokopy? No, takže ja hovorím, že pokiaľ môžeš zachrániť ten vzťah, snaž sa o to, lebo potom ostáva neúplná rodina, kedy je mamina s dieťaťom a naozaj to tie ženy majú ťažké, veľmi ťažké. Ale zase pokiaľ máš ostávať v zlom vzťahu,
vymysli čokoľvek, choď preč. A nevera je tak bolestivá, že ja hovorím, že to je jedno, či chlap dostane taký zásah, alebo žena, to je strašné. A vy už vlastne neverí, keď sa povie slovičko nevera, vy už dopredu ju môžete vidieť. Viete v čom? Vy sa pomilujete so svojím chlapom a vidíte, že to je stejné, že to nebolo také dobre. Preto musíš niečo vedieť vymysleť, aj treba priestor keď zmeniť a potom keď sa pohádate si treba dávať pozor, alebo dlhodobo, keď je niečo narušené, lebo vtedy on niekam ide. A potom sú naozaj takí, jak sa mu hovorí, že gigolo, že on bude mať 5 žien a ešte aj vás, áno? Toho tiež musíš nejak zistiť, áno? Lebo sú potom to už jak chorobní chlapi, kedy oni musia mať 3-4 ženy, áno? Ale tej jednej to nepovie, lebo on s ňou ešte nebýva v domácnosti spoločnej, že má okolo nej iné ženy, áno? Takže není ešte nejaký vybujačený, alebo tak. A veľakrát som bola ja v kaviarni a bola som teraz nedávno v Alparku a naozaj pozerala som sa, akože boli tam aj páry a boli aj zvlášť chlapi a nehovorím, že na mňa nepozeral niekto alebo také niečo. Dokonca bol tam jeden taký chlap, ktorý bol starší a mal taký jak prešedivelý účet, aj tu, účet, to hovorím účes, aj tú briadku a usmiala sa, ja som sa usmiala, viete čo, tak bol chutný ten človek a hovorím, kurva, že ma nezavolal na nejaký zákusok. Zapáčil sa mi takým svojím šarmom, viete, ale hovorím, to sa mi len zapáčil, takže neviem, čo by bolo ďalej. A potom som tam videla iného chlapa a tiež sa len pozrel, že, bo ja som mala takú, že viedenskú kávu, mala som čajíček a tak, a tiež taký trulo, ani sa nepríde posadiť, ani nič nepovie. A potom som si všímala aj páry, že aké sú a naozaj som videla chlapa, keď tej žene tú ruku boskával, jemu bolo jedno, že sa na ňu niekto pozera, on ju boskával neskutočne. Potom som videla taký pár, kde sa mi zdalo, že žena, tam bolo, že vyslovene, že žena, ako keby sedela takto, že ja som niekto, áno, takto nejako, že nevedela si dať ten pohov, áno, a ten chlap vyzeral tak, že nebol úplne spokojný. A videla som aj pri tom stole, že nemali sa ako keby o čom rozprávať a tak. A jak som sedela v tej kaviarni, tak mne vypadol taký lesk na pery, akože z kabelky mi vypadol a podal mi ho chlap, no ale ten bol ženatý. Pretože ak mi podal ten lesk, ja že ďakujem a keď potom odchádzal, mi hovorí, že dovidenia. Už ma pozdravil, kúsok sme od seba sedeli, áno. Aj sem tam to oko prešlo a ja som sa tiež pozrela a nič som nepovedala, áno. Ale zazvonil mu telefón, kde mu volala žena a sa opýta, Zlatko, a kde si toľko? Že už idem, za chvíľu som doma. No tak som ostala taká smutná. Ja som si, že ja som sa tak smiala, lebo vlastne on sa mi najviac páčil. No a tak som si potom povedala, že jedným okom som tam pozerala, druhým tam a tento bol taký najzaujímavejší. No ale keď som si predstavila, tá žena, čo mu povedala, Zlatko, kde si, áno, Ježišmaria, hovorím si takto, ne, vážený, keby čokoľvek bolo, čokoľvek, ja s tým ženatým chlapom nechcem mať nič. Nič. Pretože ja by som sa vlastne utrápila, viem, že on mal určite doma deti a teraz si vezme tá žena, ja by som sa utrápila, lebo ja viem, že keď už si so mnou, tam nepôjdeš. A teraz si predstavte, on by tam mal 2 malé deti, čo ja z tej žene spôsobím. Čiže nie, nechcem jej ublížiť, nejako. Ja celkovo hovorím, určite niekoho stretnem a ja už to nehovorím tak, že niekoho stretnem. Ja ho mám, verím tomu a dosiahnem to. Ja to stále hovorím, viete, lebo ja som si aj tak povedala, že vždycky, čo vysielam, ja viem, že 100% príde. Ja som si napríklad, ja som si predstavila také niečo, že ja som si napísala papier a najviac, na čom som si dala tak záležať, vždycky som mala, môj partner mi je verný. Dôveruje mi a ja jemu. Ja som jemu verná. Čiže ja som si písala všetko vlastne v prítomnom čase, aby to tak ostalo, lebo nevera ženu kompletne zlikviduje aj chlap. Nevedia to tie ženy prekusnúť.
A potom povedzme si aj tak, že nie sme všetci ako rovnakí z jedného cesta, áno. A tam som zistila, že niekto tým trpí potom celý život. Nedokáže to dať preč. Nedokáže. Preto je dobre potom, keď takému človeku sa niečo stane a už s takým niečím nevie žiť, alebo že naozaj by z toho mal, neviem, že by musel byť na nejakých tabletkách, tak je lepšie to tomu partnerovi povedať, alebo keď som si není istý a tá žena by zistila, že naozaj aj tento by mi to mohol spraviť. Choďte od toho preč. Choďte od toho preč. Naozaj. Choďte od toho preč. No a to by bolo dneska asi aj všetko. Ja verím tomu, že moje videjko trošku aspoň niekomu pomohlo a ten dotyčný človek, či žena alebo chlap, pochopil, že ak niečo nesedí, odídi, neubližuj, pretože naozaj potom sa ti nebude dariť. Lebo to sú tak bolestivé veci, kedy to naozaj človek nevie prejsť. Tak ja vám všetkým prajem len lásku, zdravie a šťastie, užite si to a držte si svoj vzťah a už keď je aj zlý a naozaj príde k tej nevere, povedz si, aký dôvod to malo. Má to ešte význam? Oplatí sa mi v tomto vzťahu žiť? Mám ja nejakú možnosť? Áno, mám. Pretože keď nemáš presvedčenie a ty povieš, teraz ho nechám a potom stále som v tom vzťahu a ja trpím, ty vlastne starneš, chradneš. Nepustite si dokaziť život. 50-tník, 60-tník, ja to stále nazývam, stále má šancu. Tak ahoj.